Pokiaľ v gréckej mytológii nie ste úplne stratení, meno Poseidon vám určite niečo hovorí. A práve okolo boha mora vystával Novomatic svoj online automat Lord of the Ocean. Ak teda máte chuť vyzvať na súboj väčšine podmračeného morského panovníka, máte jedinečnú možnosť. Stačí navštíviť svoje obľúbené online kasíno a roztočiť valce. Hracie automaty od Novomaticu majú svoj špecifický vizuálny štýl a Lord of the Ocean sa ho drží zubami nechtami. Grafika je niekde napomedzi medzi starou a modernou. Máme pocit, že ešte to rôčik 2 vydrží, ale potom to už fakt bude zastarané. Čo sa zvukov týka, radšej o nich veľmi nehovorme. Hudba absentuje úplne a inak sú k dispozícii len tie bezpohlavné zvuky, ktoré využíva Novomatic naprieč všetkými svojimi slotmi. Trocha sa to zmení akurát v bezplatných pretočeniach, ale to tento slot z audiobiedy nevytrhne. Čo sa hrateľnosti týka, Lord of the Ocean je vsadený do úspešnej Novomatic šablóny s 5 valcami, 3 riadkami a iba 10 výhernými líniami. Tie sú aspoň voliteľné, takže môžete hrať práve na toľkých, nakoľko máte chuť. Ak vám tento popis pripomína Book of Ra Deluxe, ste doma. Je to úplne rovnaké. Princíp získania výhry je na online automate Lord of the Ocean takisto úplne štandardný. Potrebujete vyskladať výhernú kombináciu na aspoň jednej z 10 výherných línií. Samozrejme lepšie bude, ak bude kombinácií viac na viacerých líniách. Na to, aby sa tak stalo, potrebujete mať v kombinácii zreťazené aspoň 2 symboly. Teda väčšinou kombinácie potrebujú až 3 symboly. Za nás je fajn, že pri tých vzácnejších, respektíve vyšších symboloch stačí aj dvojica. Všetky výherné kombinácie samozrejme musia začínať na valci úplne vľavo. Na obojstranné vyplácanie sa tu nehrá. Ovládanie je klasický a la Novomatic a patrí už skôr do retro slotov. To však neznamená, že by sa hra Lord of the Ocean ovládala zle. Len už veľmi nejde naproti trendom, aj keď mobilná verzia je samozrejme z ovládaním uspôsobená. Najdôležitejšie je nastaviť si výšku stávky a spôsob hrania. Výber výšky stávky urobíte buď pomocou tlačidiel plus a mínus alebo kliknutím na číslo s výberom sumy. Následne už volíte, ako chcete hrať. Ak chcete, môžete točiť valcami ručne alebo necháte za seba makať automatiku. Stačí stlačiť autoplay a valce sa točia. Stlačíte opäť, točiť sa prestanú. Okrem týchto dvoch volieb je tu ešte aj spomínaná možnosť upraviť si počet výherných línií a voľba maxbet, cez ktorú okamžite nastavíte maximálnu možnú stávku. Keď sme už vyššie spomenuli, že hrací online automat Lord of the Ocean využíva úspešnú Novomatic šablónu, nie je sa čo čudovať, že jej benefity používa aj v bonusoch. Takže sa pripravte na zlúčené wild a scatter symboly. Divokým symbolom a zároveň aj scatterom je symbol brány. Ako wild funguje tak, ako to poznáte. Nahrádza akýkoľvek iný symbol okrem špeciálneho expandujúceho symbolu počas voľných otočení. Je teda akýmsi žolíkom. Pokiaľ vytočíte na automate Lord of the Ocean aspoň 3 symboly brány kdekoľvek na valcoch, získate okrem sumy podľa výhernej tabuľky aj 10 free spinov. Poteší aj to, že za minimálne 2 zreťazené divoké symboly na jednej z výherných línií sa vypláca výhra ako za najvyššie vyplácajúci symbol z výhernej tabuľky. V prípade, že vytočíte na valcoch 3 symboly brány, získavate 10 voľných otočení a zároveň výhru v podobe dvojnásobku aktuálnej celkovej stávky. Za 4 symboly dostanete 10 voľných otočení a výhru v podobe 20-násobku aktuálnej celkovej stávky. No a za 5 symbolov brány máte 10 voľných otočení a výhru v podobe 200-násobku aktuálnej celkovej stávky. Pred samotným spustením free spinov hracieho automatu Lord of the Ocean sa náhodne zvolí jeden symbol, ktorý bude počas celého priebehu bezplatných otočiek špeciálnym expandujúcim symbolom. Ak ste hrali Book of Ra Deluxe, princíp určite poznáte. Ak sa na valci objavia špeciálne symboly, v prípade vhodných podmienok sa môžu rozšíriť na celý valec. Podmienkou je, že musí byť na hracom poli prítomný dostatočný počet symbolov na výhru. Hrací automat Lord of the Ocean je v podstate morská kópia úspešnej automatovej legendy. Pokiaľ chcete teda zmeniť túto púšnu tému, môžete skúsiť túto hru a uvidíte, či vás bude baviť viac. História ukázala, že táto šablóna funguje, bonusy sú fajn, hrateľnosť jednoduchá, čiže nie je dôvod to aspoň neskúsiť. Je na vás, či vo svojom obľúbenom kasíne dáte šancu zrovna Poseidonovi.